falošný úsmev, šišky. Dokonca ani nechodíš ako normálny človek. Klžeš sa ako poľadé. Je to len divák. Neživie ti. Myslím, že trochu preháňaš. Skrývaš niečo. A jedného dňa príde na to. Presne tak, skurvenec. Je koniec. Ako si ma našiel? GPS na tvojej lodi. Pane Bože, Morgan. Pane Bože na nebi, ty si me srdco závidel. Neznášam to meno. Preboha, chlapče. To vravíš ty? Vždy som vedel, že v niečom lietaš. Ale toto? Čo ti mám povedať? Mal si pravdu. I'm feeling